a páni, milí priatelia, láskavé bytosti. Tu na tomto gauči sa už za tie mesiace prestriedalo neskutočne veľa ľudí, ale nikdy tu nebol nikto ríšavý. A je tu na tomto luxusnom gauči dievčina, ktorá vyhrala toť nedávno Československu? Hej. Československu Superstar. To je to, čo si sa tam hlásil, ale keďže kokceš, tak skrátka nemôžeš prejsť Haberovým sitom. Ty kokceš? To niekedy. Fakt? No. Ja sa ťa nechcel nejak dotknúť. No, čo ja ti kokceš? Ok, každý šikovný človek kokce. Ema Drobná, váš veľký potlesk. Ema, ďakujem, že si prišla. Ďakujem, že si ma pozval. No naozaj si ťa pozval, lebo vieš čo, keď som ťa videl, keď som raz bol na jednej akcii, kde som bicykloval, ty si tam prišla, tak si na mňa veľmi príjemne zapôsobila. Áno, to som rada. Lebo si také akože útle drobné žienia, ako sa tomu vraví, ale máš taký veľmi zaujímavý hlas. Ja som rada, že som tu, lebo mne sa strašne páči Level Lama. Fakt? A čo tá ovečka? Čo na ňu hovoríš? Level ovečka. No, tak mi to nedoplo trošku, že to je lama, ale páčia sa mi tie lamy, páčia sa mi, ale je to sranda, no tak som zvedavá, že čo. No, ty si dokonca aj vybrala hru, akože ty si povedala, že chceš hrať Tekena, ale to sa nedá zohnať more. Tá postavička tam dojde, chvíľku to trvá, lebo to stalo 12,90. Ja chcem tohto, tak mi tam prvý prišiel, dlho mu to trvalo. Počkaj, on dojde, neboj sa. OK, dobre, takže ja dávam... Ale Mariša Vevla, no, jasné. No to si celá ty. Celá ty, úplne taká plechová postava. Dobre teda, kde sme to? To sme u mňa doma. Toto mám tam takéto dožo spravené. Asi šťastná, že si si vybrala takýto život? Som. Splnil sa ti normálne detský sen? Splnil sa mi. Pre teba bol kto taký hudobný vzor? Pre mňa, keď som mala 12? No, ty si mala Britney Spears, nie? Britney Spears nie, ale... One Direction? To nebolo vtedy ešte. To nebolo vtedy, ja už som strašne stará. Tokyo Hotel? Ja počujem, čo ten taký... človek mal, akože, jak on bol oblečený, prosím ťa? Dáme si rematch, alebo chceš selektovať si iný character? Mne sa páči tento, dobre, ja by som okay, sa tak dáme si rematch. S ním pracovať, no. To sa mi páči, že ty si taká, že nevzdávaš sa a že proste chceš sa pri tomto niečo naučiť. Lebo musí vedieť nejaké triky, na chvíľku choď preč, nerob mi. Dobre. Naučíme sa. Prepáč. Strašne sa mi páči, ako sa na to sústredíš. Však, prepáč. Ty máš frajera? Nemám. To prečo sa ma pýtaš, či má frajera? Akože, prepáč, dotkol som si... Nie, ale to zaujíma, lebo tak ako, lebo... Vieš, že chalani, keď sú, že hudobníci, tak majú také, že nechcú mať frajerky, lebo nech sú akože babenky hotové a nech môžu túžiť, hej, že Mike Spirit, vieš, že nemá frajerku, lebo... Ale... Prečo? Lebo? Prečo? No lebo mám taký pocit, že akože stále na markete, jak sa vraví, vieš, vo Svidníku, že na markete a tým pádom sú decka akože majú radosť. Strašne ti, vidíš, jak ti dávam? Úplne, mega mi dávaš. No ale musíš byť zalúbená, neverím, že, lebo žena, ktorá je zalúbená, žiari a ty žiariš. Zalúbená do seba. A nie, ja mám psa, ktorého ľúbim. Hej, ako sa volá? Rony. Rony? Má babka psa, ale ja akože... A ja. Čo je to za rasa? Sausage dog, to je jazvičík. Jeho. Keď dáš bližšie to ovládatko k tomu Xboxu, tak to vyhráš vtedy. Druhýkrát po sebe mám pocit, že si vyhrala teraz. Nie, prvý. Či? Nie. Toto som nevidela predtým, to som prvýkrát vyhrala. Ty si vyhrala? Teraz. Aha, ty si winner. Máme každý. Jedna jedna. Would you like a rematch? Určite áno, a počkaj, ja som zabudla, že som ti donesla také cukriky, počkaj. Smrdím? Ups. Nie. Akože cukriky? Poznáš? Môžeme si počas hry, vieš, si toto dáme? Harry Potter, a to sa premením na tú žabu? Nie, vieš, ktorý si daj? Môžem ti vybrať? Počkaj, ale jak budem mať z toho nejaké halúze, tak akože... Môžem ti vybrať, iba nepovedeť, či ti môžem vybrať. A musíš mi ho dať aj do úst. To je, ty kokos, jak na letnom festivale teraz, presne. Uži si to, povedz mi, ako to chutí. Chutí ti to? Ale ty si daj tiež. Dobre, tak ja, vieš, čo si dal? Ako ti to chutí? Ako pokazené vajce? Aha. No, dal si pokazené vajce a ja si dám šušeň. To nebola grcenica. Není tam už bola to. Ja som ti to dala. Nebola, ty si mi dala rotten egg. A potom som ti dala grcku, nie? Aha, fakt. Sausage. OK. Alebo špína. Čo to je? Ako úplne jak špína. Toto bolo také, že keď som zjedol chuchovať z vysavača, lebo ma zaujímalo, jak to chutí. Ušný mas?
Počkaj, ušný mas ma fakt zaujíma. To jedla si ušný mas niekedy? No tak túto. Ale dobre, ale takže si si vyšparala. Nie. Nie, nikdy. Jasné. Ja hrozne často. Hovoríš nejakou cudzou rečou? Ja hovorím po anglicky, hej. A very good? Quite good, darling. Oh, you've been to London. I've lived there for 2 years. Oh my god, you were an au pair. I was not a babysitter. Okay. Oh, a babysitter. Okay. Tak oh, chceš, chceš to viesť celé v angličtine? No problem. You don't mind? I don't mind. Okay. What were you doing in London? I was working in a pub. Oh. I was working behind the bar and in the kitchen as well. Oh, that's very interesting. And what did your parents say? What do you mean? Tak to je výborné, že ty vieš takto. Tak ty si príkladom pre mladú generáciu, ale ja by som sa bál takúto slečnu pustiť do Londýna, aby robila tam pub. To čo si mi spravil? Ne, neviem, vieš čo, tento je asi taký silný, ale teraz ty si mi dala štít, Avenger. Ty máš štít, a toto ale sa mi máš štít, ale vôbec neštím. Štít. Jaj. Ale dobre, že si sa vrátila späť na Slovensko. Hej, no a to, že ja som sa vlastne vrátila, vieš prečo? No. Môj plán bol taký, že ja som mala už dosť celkom Londýna, tak som sa vrátila na, na leto, že prestan, čo to robí, ja sa to bojím. No. A vrátila som sa na leto, no. Že idem na festivály s kamarátmi a poriadne, vieš, si užiť leto a tak. Nepoznám to, ja fetujem doma. Ale nie veľa, zas. Hej, a užila si nejaké festivály? Čau. No jasne, bola som na 8 festivaloch. No ale vec bola tá, že ja som sa vrátila a 2 dní na to ma mamina ráno zobudila. Že pôjdem, ideš na casting. Do Superstar, hej? Ja, že mamina, blázni. A potom ma prehovorila, že však čo za to dáš, blablabla. No dobre si spravila. No však dobre, no. A Habera ti nerobil si návrhy? Jaké? No, že postupíš v prípade, že... nie. Nie. Ty si vyhrala? No. Čo sa to deje s mojimi schopnosťami hrať no, tieto hry? No hraj ešte raz, ma to baví. A teraz, ako povedz mi, že vyhráš tu Superstar, to musia byť ale potom nervy. Po Superstar? Alebo... No, lebo vieš, to znamená, že musíš akože naplniť tie očakávania, no, či ako to je? Toto. Kedy to bolo? To je v decembri. Tento december? Mhm. A ty už si vydala nejaký album? Nie. No, akože vyšiel album, ale tak tam boli akurát... Vyšiel album pod môjim menom. OK. A boli tam akurát tie live verzie. Zo Superstar. A máš nejaký termín, kedy vidíš, chceš vydať album? Vidíš, aký dávam strašne, ale... Strašne mi dávaš, úplne perfektná si, fakt, super, wow. V tomto, týmto sa chceš živiť? Toto chceš ďakujem, robiť? Ďakujem. Takto sa chceš prezentovať? Teraz o toto ti ide? Prestaň. To si nervózny, že prehrávaš? Aha, áno. A kedy vydáš album? Či je to niečo, čo, po čom túžiš? Je. A máš, a píšeš si sama texty? Hej, akorát som prišla zo štúdia, hej, teraz. Hej, už nahrávaš. Nahrávam, máš pesničky zvyčajne o láske? Rieši sa... Ty si dáš teraz toho mojho určite, že? Nedám no daj si. Si, daj si toho a ja si dám hentoho a uvidíme, že či to je postavou. Čo ty na to? Ty kokos, ale keď prehrám, tak musíme to potom postrihať tak, že vyhrám za každých okolností. Tvoj obľúbený film? Obľúbený film? Bože, takéto ťažké... Ja... To sú veľmi náročné otázky, uberná. Obľúbená musí... kniha, obľúbená popová melódia, Uhana, obľúbené musí... jedlo, obľúbený viem. Drink, obľúbená farba, číslo na šťastné aké. Aké to je byť pekná žena? Prečo sa ma stalo byť až takéto otázky? Neviem, neviem, lebo či nejako nepoznáš. Jaj. Poď sa, ak som ozelenila celá. To je tá borovička zo včera. Včera som nemala borovičku. Aha. Ty si z akého mestečka? Nové mesto nad Váhom. Ježiš, tam som bol minulý týždeň. A čo si tam robil? Som tam vystupoval. Čo si tam vystupoval? Je, tak môžeš len ty vystupovať, ne? Ako sa voláš menom? Klotilt. Čo, ja som školastika. Naozaj? Aké máš birmovné meno? Nemám. Ja som není nič takéto. Aha, tak musíme ukončiť túto hru. Bola si niekedy na policajnej stanici? Bola. Hej? A čo, prečo? By som kradla. Fakt? Čo si kradla? Keď som mala asi 14 rokov, vieš čo, som ukradla žuvačky a vodu. Lebo to bolo ako podľa mňa potraviny, strašne hej? Cool. No, a vieš, ako sa volala potraviny? Uh-huh. Potraviny drobný. Ako, že ma žena takto porazí? Ja už som v oblasti danger. Ja už som v oblasti danger. Nevadí. Presne to som ja. Vždy po hrane. Už sa pozerám. No, tak...
one step closer to flushing out Ultra Tech. Ja som spokojná. Dobre sa mi bude zaspávať dneska. Mohol by som ťa len poprosiť jednu vec, že by si o tomto nikomu nejak zvlášť nehovorila? Hej. Čo je toto za hra? Aha, ja viem. Stalo 12,90, tak to preto. Si ťa ešte odfotím, môžem? Môžem to zavisť na one? Na pračku či na chladničku? Akože, a budem sa ale tváriť tak, ako sa cítim? Mhm, a počkaj, a ja to budem tváriť, ako sa cítim. Takže ty sa cítiš happy, ne? Je to zapnuté? Mhm. A to teraz vyjde? No, a že tam budeme obdvaja. Poďme sa o tom porozprávať. Ja nechcem sa o tom baviť. Ježiš, to je jaká... To je pekná spomienka toto inak. No. Dobre, super, OK, tak... Ďakujem. Ďakujem, bolo to veľmi príjemné. Yes. Teším sa. Pém a... Na budúce sa vidíme pri nejakej inej hre. Pri inom hosťovi a... Hádam aj so zdarnejším koncom. Čest práci a... Robote pokoj. A nekradnite. Mm.